budeme, nie skôr! 2, 1, A teraz! Funguje to! Funguje to! Pane Bože, nech sme už dolu. Áno! Som génius! Pozrite dopredu. Neviem. Pozor, páni, máme tu skaly. Skaly, skaly. Nemôžem s tým nič urobiť! Tuším, letíme do otvoreného vesmíru. Vyzerá to... máme nový problém. Hlavný spínač, zapnite si. Čo je? Neznajú, človeče, dízy nepracujú. Debilná mašina! Čo ten tvoj plán? Ticho, buď rozmýšľam. Čo urobíme? Musím Čo si sa vystúpiť. zblázil? Vystupuješ? Ja som tu jediný naozajstný astronaut a zachránim vaše americké ríte! Radšej ho poslúchnime, fakt. Vyskakujme! Už sme 2 kilometre od asteroidu! Počkaj, zabrzdol prívod paliva! Možno to pôjde, vyskúšaj! Nie, Leo, stále to nejde! Asi to nebude ani tých 80 na 20. Stále stúpame. Pozor, skály! Pozor, skály! Drž sa! Zapni dízy! Leo, bacha! Je po ňom! AJ! AJ, zapni dízy! Áno! Máme to! Je to! Medveď, drž sa! Ideme dolu! Ďakujem ti, Ježiš. Ďakujem, pane. Ďakujem. Leo! Teraz som skutočný ruský geroj! Dával som ti! Ahoj! Vedel som, že to Máš dobrý zvládneme! odhad, vieš o tom? Poď, Leo, nastup! Musíme ísť! Geroj!